Zatiaľ, čo ste venčili psa, vám tu vyrastli dve obrovské stavby. Áno, veľmi rýchlo. Ja sa čudujem, že už tu vlastne nikto nie je a koľko je? 2 hodiny po obede. 2 hodiny po obede, no začali sme o 8. Táto stavba bola dokončená už tuším po nejakých 5 hodinách. Táto trvala trošku dlhšie, tá garáž, ale myslím si, že to stálo za to. Tak stať to stojí a či to bude stať za to, to uvidíme tak po roku, keď sa tu naučím cúvať do tohto priestoru. Cieľom alebo snom mi bolo, že dať tu elektromobil a dotiahnuť elektriku a toto si ho pekne nabíjať a na druhom parkovacom mieste mať normálne auto. To je samozrejme tiež možné. Vy si vlastne na tieto stĺpy viete primontovať kľudne aj wallbox a môžete ho nabíjať. Super. No a tam budú motorky, ako som vravel, pekne skryté, garáž je zateplená, tak dúfam, že prežijú aj cez zimu. Tuto už nebývajú silné zimy, tak okolo 10 stupňov. No tak to máte super. Keďže máte izolovanú garáž, tak to znamená, že tá teplota tam bude naozaj príjemná, že bude sa držať, takže nebudete mať ani zimu a v lete tam zase nebudete mať ani príliš horúco. Paráda.